Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vo videu, v ktorom by som vám veľmi rád predstavil novú spoločnosť s názvom Genesis Global Network, ktorá má naozaj veľmi dobre našľapnuté, má k dispozícii alebo bude mať k dispozícii množstvo produktov a služieb, ktoré určite vo svete budú zarábať, budú inovatívne. Na stránke, ako vidíte, vyzerá veľmi kvalitne, dizajnovo, graficky, informatívne, máte rôzne informácie, vľavo dolu máte k dispozícii tú našu budúcnosť, ako vlastne bude fungovať. Úplný taký hlavný začiatok bude až na jar 2015, takže ste naozaj na tom správnom meste a už teraz sa zarába, už teraz sú produkty k dispozícii, už teraz sa vyvíjajú ďalšie a môžete aj vidieť, že ako sa vyvíjajú naše projekty. Takže napríklad online advertising, čo je vlastne internetová alebo online reklama, je hotová už na 95%. Genesis Mall, to je obchod Genesis, je hotový na 56%. Health and Wellness, zdravie a wellness na 48% hotové a penny aukcia na 38%. Pri tej penny akcii sa pozastavím, tá už aj funguje. Samozrejme, že nie je úplne vyvinutá, ale už pracujú, už tam získajú, vyhrávajú veci a podobne. Takže takto nejako to funguje, táto stránka. Ešte vám ukážem, aké sú tu k dispozícii produkty na komplet, čiže tá online advertising, online reklama, ďalej business units, to sú produktové jednotky, ktoré môžete získavať nákupmi a podobne. Play to save, penny aukcia, to je tá penny aukcia, ktorú som spomínal. Genesis mal obchod, Genesis, ktorý som spomínal, čiže môžete si tam čokoľvek nakúpiť, čo budete potrebovať. Health and Wellness, to je zdravie a wellness. Tam už spoločnosť aj spolupracuje so spoločnosťou, ktorá vyvíja produkty pre zdravie a wellness, čiže už aj na tom zarába. Ďalej je tu Genesis Wireless Phone Service, čiže nejaký telefónny servis, internetový, môžete jednoducho volať, posielať správy, neobmedzené dáta môžete mať cez 4G internet, 4G rýchlosť, za cenu je to $35. Keď si to porovnáte s paušálmi v našich krajinách, tak naozaj je to o dosť nižšia suma. E-booky, bit paky alebo bit balíčky, Genesis Fun Deals, to sú nejaké ponuky, zábavy, čiže k dispozícii nejaké obchody, ja neviem čo možné, čo sa týka zábavy a takýchto vecí. Ďalej je tu Genesis Gateways, čiže dovolenky a podobne. Napríklad ja k dovolenkám nejako neinklinujem, aj keď rád chodím na dovolenky, ale nepotrpím si na to a chcem z toho zarábať, tak ľudia v mojej štruktúre pôjdu na dovolenku alebo kdekoľvek vo svete pôjdu ľudia na dovolenku a bude to mať taktiež aj prínos pre mňa. Ďalej je k dispozícii nejaká Genesis virtuálna karta, taktiež niečo s mobilným videom tu bude mať spoločné, čiže nejaká inovatívna novinka, inovatívne veci k dispozícii, ktoré ešte nepoznáme, nevieme o nich a nie sú vo svete známe, čiže budete mať k dispozícii úplné novinky, čo sa týka technológie a technologických služieb. Ako vidíte, úplne taká hlúposť, na ktorej sa bude dať zarábať náramok s názvom I believe, ja verím, čiže ľudia si to určite kúpia a budú to určite profity pre spoločnosť a určite bude toho viac, určite to nie je všetko, čo spoločnosť bude ponúkať. Poďme ale teda do back office tohto podnikania, takže ja sa prihlásim. Vás tým trošku oboznámim, ako to vyzerá, že máte tu k dispozícii My Cash Balance, čo sú vlastne peniaze, Monthly PV Balance, to bude neskôr k dispozícii, My GC Balance, to sú tie jednotky získavané z denného prezerania reklam, Daily Tasks, určite poznáte, My Wallet Balance, to si môžete teda z Cash Balance prehodiť priamo do Wallet Balance, do e-walletu a z neho priamo do svojho
na svoj bankový účet alebo vybrať kartou. PU Balance taktiež budú aktualizované alebo aktívne už čoskoro a toto neviem, čo je ešte. Máte nižšie k dispozícii údaje, že čo ste, aké ďalšie členstvo, ešte nižšie je uvedené, koľko ste registrovali ľudí, koľko máte v Metrixe, čiže to si tam všetko môžete pozrieť, keď budete registrovaní a budete nejakú dobu pracovať. Takže poďme na to, ako sa vlastne pracuje, zarába. Daily tasks sa robia 5 dní v týždni momentálne, čiže pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota a nedeľa nie je náhrada za nejaký pracovný deň. Musíte jednoducho daily task robiť každý deň. Ako vidíte, jednoducho odkliknete, máte k dispozícii nejakú stránku, počkáte 10 sekúnd, keď vám to prejde. Ja už som dnes odklikal 19 reklám, takže ja vám to tak názorne ukážem v krátkosti, iba teda tých 6 alebo 5 reklám, neviem koľko to vychádza, ako to jednoducho a rýchlo funguje, čiže nič vás nezastaví, rýchlo si to spravíte v ten deň a idete ďalej. Čiže za deň odklikáte takto iba 25 reklám po 10 sekúnd, to máte 250 sekúnd celkovo, čiže 4 minúty venujete tomuto biznisu každý deň minimálne. Každý pracovný deň, čiže nie je to nejako extra veľa, máte to naozaj rýchlo odklikané a to je jediná podmienka k tomu, aby ste získali tie GC body, ktoré potom môžete premieňať na cash. Takže odkliknem ešte takto 2 reklamy, alebo už len jednu, túto ešte jednu, poslednú. Ako vidíte, mi tu napísalo, totálne som prezrel 25 reklám. Teraz pozriem ešte túto jednu poslednú. Odkliknem a teraz uvidíte Total Views, čiže Total View 25 reklám som videl a congratulations, som kvalifikovaný pre tieto úlohy asi za dnešný deň. Toto tam jednoducho musíte mať, aj keď kliknete znovu na Home, tak aj tu máte My Status. Congrats, you are qualified for Genesis Rewards today, čiže ste kvalifikované pre Genesis Rewards prednes. Takže toto je jediná úloha, ktorá sa robí denne, ktorú robí každý, aj ten, ktorý neregistruje a môže takto zarobiť. A ďalšia vec, čo treba ešte spraviť, je okrem toho jednorázovo, čiže vyberete si Daily Tasks a Traffic Exchange, môžete si sem dať svoju vlastnú stránku, maximálne jednu, keď ste, záleží to asi podľa členstva. Čiže vložíte si sem nejakú svoju vlastnú stránku, ktoré chcete spraviť reklamu, ale to nie je podmienka. Podmienka je odkliknúť Pay it forward websites. Čo znamená, tam je podmienka dať 2 tieto reklamy. Sú to stránky, napríklad nejaké reštaurácie, alebo hotela, alebo nejakého vášho známeho, čokoľvek, čo robí nejaký maliar, alebo ja neviem, robí nejaké služby, elektrikár, podobne má stránku masér. Dáte tam jeho stránku a kliknete na Add URL, takto pridáte 2 stránky a ste kvalifikovaní. Čiže to je jedna podmienka a druhá podmienka je odkliknúť tých 25 reklám denne cez pracovné dni. Takže to je všetko, čo sa týka práce, čo sa týka back officeu Genesis Global Network. Sú tu samozrejme už aj tie produkty, ako vidíte, e-booky, Fundeals, ja len pozriem, že ako to vyzerá, ešte som to nevidel. Myslím, že to ešte nefunguje. Áno, ešte to určite nefunguje, ale vidíte, že sa na tom pracuje, že stránky prakticky už existujú, že to jednoducho, možno tu už aj funguje, ja to ani neviem. Až teraz som si to prakticky všimol, sa priznám. Deal of the week, to sú nejaké ponuky dňa, no tie ešte asi nefungujú, lebo tam nič nie je, ale som chcel ešte ten produkt, napríklad tá aukcia je k dispozícii pod GGN Auction a kliknete na Play to Save a aukciu máte
k dispozícii. Berte na ohlas to, že aukcia je spravená alebo vyprodukovaná alebo ešte v štádiu práce, že sa ešte dorába, bude ináč vyzerať, bude tam oveľa viac produktov. Ako vidíte, sú tu zaujímavé veci, aktuálne veci, blížia sa Vianoce, vianočné darčeky, rôzne veci v dispozícii, môžete čokoľvek nakupovať, naozaj je tu toho veľa. Toto samozrejme nie je všetko, kategórie, ako vidíte, kategórie je tam dosť. Takže to je napríklad, čo sa týka aukcie a ešte, čo tu máme, e-booky. To je ako vyzerá, vidíte, máte tu už aj e-booky, to je aj Believe Bands, čiže už aj to sa dá prakticky pravdepodobne objednať. Takže jednoducho spoločnosť už na tom zarába, môžu to ľudia ponúkať po celom svete, v Amerike, v Rusku, kdekoľvek vo svete, vy to môžete ponúkať. Takže spoločnosť zarába, má k dispozícii finančné prostriedky a všetko robí preto, aby to jednoducho fungovalo a čo najdlhšiu dobu, aby boli ľudia, ktorí zarábajú, boli ľudia, ktorí nakupujú a aby spoločnosť mala k dispozícii samozrejme finančné prostriedky sama pre seba aj pre vývoj ďalších produktov a služieb. Takže verím tomu, že vás toto podnikanie zaujalo a teším sa na spoluprácu s vami a verím, že spravíte to správne rozhodnutie.